Hej, zdravíčko priatelia, feláci a feláčky, moje meno je Selassie a vítam vás pri ďalšom dieli zo série Bad Kid. Ospravedlňujem sa, že môj hlas bude trošku zachrypnutejší, ale tento víkend sme boli na Siafe, kde sme spolu s Gogom robili showku aj v sobotu, aj v nedelu v 50-stupňovom hangáre, takže to tam bola veľká zábava. Takisto som si uvedomil jeden veľký fail, že doteraz som dával do popisu videa link na facebookovú stránku, ktorá už nefunguje. Takže ak ešte nemáte like na mojej facebookovej stránke, čeknite popis videa, plesknite ho tam. A ak sa vám nejaký úsek z tohto videa páči a chcete, aby som spravila ďalší Bad Kid, určite hoďte like tiež. Takže dneska, dámy a páni, to bude naozaj zaujímavý príbežík, pretože budem rozprávať o tom, ako som sa bil. Ja sa absolútne neviem biť, ale v ten moment, ktorý sa stal, sa zo mňa stal normálne Mike Tyson, Conor McGregor, Nate Diaz, úplne hocikto, hej. Keď som bol mladší, tak som mal veľmi dobrého kamaráta, ktorý býval o dom vedľa. A viete, naši rodičia sa kamarátili s jeho rodičmi, ja som sa začal kamarátiť s tým chalankom, hej, budeme ho volať Miloš. No a oni mali toho vždycky tak trošku viac, viete, on mal vždycky najnovšie Lega, mal PlayStation 1, tú takú slimkovú, tak som sa k nemu chodil hrávať s Legom, chodil som sa k nemu hrávať, ja neviem, Monopoly, alebo nejaké hry na PlayStation 1. Proste taký street kamaráti, chodevali sme spolu ešte aj po vonku, naháňali sme dievčatá na sídlisku, viete, také 10 ročné ešte, my sme mali 9. No a bolo to fajn kamarátstvo, pretože sme chodili spolu aj na chaty a proste také, viete, rodinkárske to bolo, úplne že tipity, topity, brutál. Narodil sa mi brat a začal som sa viac venovať bratovi a bral som aj svojho brata von, lenže ten kamarátko si tak povedal, že Slážo, budeme si robiť srandu s tvojho brata a ja že hi, dobre to bude sranda. A keď sme boli niekde vonku, tak sme malému Evženkovi robili tak trošku zle, viete, schovávali sme sa mu a on potom začal plakať, že kde sme a keď už plakal moc, že to začalo byť naozaj extrémne, tak sme sa mu vrátili a že neboj sa, my sme tu a on že dobre, super, jej. A my že dobre, ale za to, že si malý, musíš rátať na schovávačke ešte raz a on že no dobre. Tak začal rátať a my sme sa zase schovali a takto sa to stále opakovalo. A opakovalo sa to nejaké tie roky, už sme boli starší a medzi časom mi to už začalo tak trošku vadiť, že si stále robí srandu z môjho brata a už to prekračovalo všetky medze. Začali sme spolu s Milošom chodiť na anglický kurz u nás na sídlisku. Tam to bolo už trošku vyhrotené. A viete, keď máte nejakého kamaráta a robí hlúposti strašne dlhú dobu, aj napriek napomínaniu, začne vám to trošku vadiť. A mne to teda začalo vadiť už trošku viac. Boli sme na tom anglickom kurze jeden deň, krásne svietilo slnečko vonku, 38 stupňov, horelo všetko okolo, ľudia nahy chodili pomaly, lebo kebyže majú na sebe oblečenie, tak sa normálne roztápajú, jak Nutella. No a sedeli sme tam a začali sme si to tak podpichovať na hodine angličtiny. OK guys, I want pick up a girl and go to the blackboard and write some numbers. A ja som povedal, že oh, Miloš, why didn't you put up your hand? Najväčší dis roka, nie? Miss teacher, he's making fun of me. A už to začalo. Profesorka, milá profesorka to bola, hej, teda doučovateľka, alebo jak to mám nazvať. Why are you making fun of Miloš? I'm not making fun of Miloš. His life is making fun of him. V tom momente celá trieda do smiechu, Miloš do plaču, urazil sa a začal ma kopať do píšťal normálne pod stolom. Samozrejme, ja som mu to párkrát vrátil, učiteľka nás oddelila od seba a dokončili sme hodinu. Teraz čo príde normálne, MMA UFC 203, najväčšie fajty, aké ste kedy zažili, aké kedy zažijete, aké kedy som zažil ja. Vyjdeme s Milošom von, čaká ma tam môj brat, hej, bol to kúsok od nášho domu. Môj brat sa niečo spýtal Miloša, Miloš mu na to odpovedal veľmi vulgárne a nepríjemne a myslím, že mu pleskol aj takú facečku, že pš, v tom momente kamaráti moji, 100 čertov do mňa vošlo, normálne sa mi nafúkli ruky jak balóny, zrazu som niekde si vyťahol s vačkou boxeristické rukavice a išiel som to, čo bolo Miloško, čo bim bam, jeden druhý čapačík, Miloško reu a začal utekať. Chlapci a dievčence, také šprinty, Usain Bolt naháňa antilopu niekde na safári. Miloško utekal, prašilo sa za ním všetko normálne, ja som za ním utekal normálne rejde, celý som bol červený. Kedysi dávnejšie, keď som chytil rapel, takzvaný rapel, hej, alebo agresívny záchvat, išiel som cez steny, bolo mi jedno čo, kde stojí, išiel som, nemal som ani tak dobrú kondičku vtedy, lebo som bol maslový, trošku menej ako som teraz, teraz mám fajnové koláče. Tak som ho naháňal po takej dlhej rovnej ceste, ktorá
ktorá viedla od kurzu k jeho domu. Nepodarilo sa mi ho chytiť, hej? A teraz dobre počúvajte, Naháňal som ho, lenže on vbehol do svojho vchodu. Toto je pôdorys domu, v ktorom býval. Tu je jeho vchod, tu je vedľajší vchod a tu je zadný vchod. Dobehol som pred jeho hlavný vchod, on sa tam zavrel a smial sa, ukazoval mi prostredničky s tými jeho štrbavými zubami, čo mal medzi týmito prednými zubami medzeru, jak chudá anorektička medzi nohami. Debilko, hihihi. Lenže moja gebula s bukretou na hlave dostala nápad. Ten nápadík, dámy a páni, to bolo nám nápad za všetky peniaze. Kebyže teraz dojde najväčší zločinec z celého sveta, tak mi nám zaplatí všetky jeho peniaze za ten nápad, ktorý som dostal. Ako som už hovoril, hlavný vchod, vedľajší vchod, zadný vchod. Keď sme hrávali schovávačku, vždy sme sa išli schovávať do jeho zadného vchodu, pretože bol vždy otvorený. Mám vám ďalej rozprávať, čo sa stalo? Zapol som svoj inštinkt, ukázal som mu fakera, že kašlem na teba, ja už idem domov, nemá to cenu s tebou. Kúsok som išiel akože domov a keď už ma nemal v jeho zornom poli, vyšprintoval som to okolo domu k zadnému vchodu. Pomaly som otvoril zadný vchod. Studená chodba predo mnou, žiadne svetlo a boli tam cítiť pivnice. Pomaličky idem, srdce mi bije. Potím sa jak taký pes, ktorý zabehol maratónik. Dám sa tak k stene a pootočím hlavu. A vidím tam Miloška, ako stojí a stále pozerá. Miloško, tvoja posledná minúta života práve nastala. Vybehol som spoza rohu, slow motion action, zvalil som ho na zem a už to išlo. Bang rana, ty budeš uražať brata, bang rana, ty ma budeš kopať do pišťal, bang rana, ty budeš hovoriť, že som retardovaný, bang rana, ty mi budeš ukazovať nejaké prostredničky a debilné oné prstové gang znaky, Crips and Bloods, Bars, čo dúfam, že sa ti ruky pomotajú. Takto som ho tam chvíľu bombil, samozrejme mal som veľmi málo rokov, takže to nebola ani sila, ktorú som do toho dával, ale išiel som jak drak, hej. Tak som mu pleskal tie raničky, tu, jedna dáva kombo, on len bol na zemi, začal ma fackať, začal ma škriabať, počúvajte, on ma začal škriabať po ksichte, aké by bol žena, s tou štrbinou medzi zubami tam hulákal, škriabal ma takto po ksichte, ja celý krvavý, aké by som od tigra bol dorezaný, pecičky, bum. Z výťahu zrazu vyšiel človek, taký veľký nabuchaný baroráče, chytil ma za krk, zahodil ma von z brány. To čo tu je? Čo ho mlátiš? Celý som bol doškriabaný, normálne už 3 litre krvi som stratil, prsty som mal takto dolámané z tých peciek, ktoré som mu dával na zemi. On tam na zemi na chrbte, ak korytnačka, takto leží. Pama, maminka, maminka. A týpek, prečo ho biješ? A ja že, lebo mi nadával na brata, povedal mi, že som kokot. Proste ten týpek mal asi 30 rokov, hej. Bol veľký, jak ten celý panelák, ruky mal jak autobusy 2. Tak asi si, vypadni a nechaj ho tu. Čo urobím 30-ročnému týpkovi? Mohol by som mať aj 4 agresívne záchvaty, nič by mi nepomohlo. Tak som sa teda napäte otočil a došiel som s plačom domov. Tak už to išlo. Vysvetľovačky, čo sa stalo, prečo sa to stalo, jeho mamka volala mojej mamke, lenže samozrejme debilko si vymyslel nejaký príbeh, že som ho začal byť len tak, že on nič neurobil. Ja som najlepší chlapec na svete, to on ma začal byť, lebo je chudobný a má dotrhané veci na sebe. Takže viete ako, moja mamka verila mne, jeho mamka verila jemu. A odvtedy sme sa nestretli, nešli sme spolu na dovolenku a nechodili sme spolu na anglický kurz. Cítil som sa trochu vinný, ale na druhú stranu som aspoň obhájil česť a obránil som si svojho brata. Ale násilie naozaj nikdy nič nevyrieši, pretože násilie spôsobuje iba ďalšie násilie a väčšie problémy. Takže, to bude všetko k tomuto príbehu Bad Kid. Menšie ponaučenie, ktoré vyplýva z tohto príbehu je také, že ak máte s nejakým človekom nejaký problém, tak mu to povedzte rovno do očí a snažte sa to vyriešiť, nie násilím. To naozaj, ale naozaj nič nevyrieši. Dá sa to aj rozumne povedať jeden druhému a keď si dvaja ľudia nesedia, stačí nahodiť nejakú príjemnú konverzáciu, môžu padnúť nejaké nadávky a už sa nikdy nemusíte stretnúť. Ďakujem, že ste sledovali túto časť Bad Kid. Ak sa vám náhodou páčilo, určite na ňu hoďte like, pozrite si aj ďalšie moje videjka a dajte odber na tento channel, ak sa vám páčia. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up!